Ako teraz môžete vidieť, že mám case a dneska mi padla z legendárky Lily. A teraz skúsime dať case na desinu a zatiaľ sa budeme rozprávať o jednom videu, ktoré som pred pár dňami natočil. Volá sa Brown Challenge. No ako môžete vidieť, nechápem, prečo ste tam myši nenapísali. Ja by som, na ktoré by sa mi páčilo, ja som tam dal srdiečko, aby som to tam spravil. A možno, neviem ešte presne, by som tam dal aj vaše meno. A keby to bolo lepšie, tak by som dal aj viac časti. Ale kvôli tomu, že tam že skoro žiadny komentár nebol, tak ja neviem. Ale plánujem s veľmi veľa youtubermi ešte spolupracovať, no uvidím. Ale prosím vás, ak ste toto video videli, tak skúste napísať ten komentár, veľmi by mi to pomohlo. Takže tak. A ako ste mohli vidieť, bude to video v popisku. Tak som iným youtuberom práve natáčal. Volá sa Luke X. Má aj vlastný Discord server a tak. A dúfam, že ho sledujete. On je fakt dobrý youtuber. No, je dobrý youtuber aj hráč Brawl Starsu. A ako som hovoril na začiatku, budem s veľmi veľa youtubermi ešte spolupracovať. No tak dúfam, že to bude dobre a budete ma viac sledovať. Ak som chcel byť ešte aj kreator v Brawl Starse, tak sa snažím mať čo najviac odberateľov. A môžete mi tak pomôcť, že mi dáte odber na toto video. A na komentáre budem dávať ako aj srdiečka a aj odpovedať, takže môžete kľudne napísať. Hej? A môžete aj na toto video napísať komentár, čo by ste chceli, aby som natáčal, o čom. Plánujem, že by som natáčal o Fortnite, takže tak. A ak chcete, môžeme natočiť aj video, že by som dával nejakých brawlerov, ktorých mi ako napíšete dole do komentárov, že by som ich dával na max tier, akýkoľvek. Takže to je na vás. Kľudne mi napíšte, ja to skúsim vytvoriť. Toto video bude asi kratšie, tak ho dáme na 8. A budem spolupracovať možno s Nody a zase možno ďalšie video natočíme z Luky X. A na 99% čo viem, s kým budem spolupracovať, a to je Tortilla 1. A linky nájdete v popisku na tých youtuberov, takže môžete dať kľudne odber. A mám ešte aj na Discorde server, takže môžete sa kľudne pripojiť. Mám na kanále link, tak sa pripojte. Ešte aj na Tortilla 1, čo má tiež server, tak tam je tiež. Mám link, takže kľudne si môžete pozrieť a pripojiť sa. Bol kúsok. Aj. Tak toto asi nedáme.
nedali sme. A možno, ak chcete, budem dávať na mojom Discorde všelijaké súťaže a tak budú mať všelijaké ceny, tak môžete sa pripojiť a zapojiť sa na súťaže. Môžete mi dať všelijaké otázky teraz a budem sa snažiť, aby som to mohol aj naživo streamovať, a to som zistil, že od 50 šrtov. Áno, vedel som to aj trošku skôr, iba som nevedel naisto, ale už to viem naisto, že 50 šrtov, takže budem sa snažiť, aby som mohol streamovať a bude to ako taký živý chat. Mám pocit, že sa to veľmi rýchlo dávam viac a viac odberateľov. Veď pred chvíľou som mal 50, ale už mám 60. Takže som rád, že na toľko ľudí mi chce dať odber. Takže tak. A môžete ako aj s inými youtubermi, že budete vo videách, a to pomocou, že pôjdete do Discordu, ako vôbec máte, a pôjdete do tých skupín na server a tam sa dohadujú a takže sa môžete kľudne pripojiť a môžete s nimi natáčať. Ale môžem aj iných brawlerov pušovať, že aj na ľubovoľný počet, že napríklad že na nejaké číslo, tak kľudne napíšte, mne to nebude vadiť a tak. A mám aj na Instagrame, sa tam snažím, nie, že stále dávam, ale občas tam dám. Takže tak. Tak ešte ku tomu sa vrátime do Brawl Challenge, čo som točil pred pár dňami. To bolo, sa mi zdá? No, asi pred pár dňami video. Ale my sme byli dve. No, video a skôr žiadny komentár tam nebol. Tak prosím vás, ak sa vám dá, tak napíšte ten komentár. By mi veľmi pomohlo. Aby som mohol dať ďalšiu časť a tak, lebo bez komentára, alebo tak, lebo aby som to tam asi nemal dávať. Aby to bolo od fanúšikov. Ten komentár a tak. Čo chcú, aby som spravil. A môžete mi aj kľudne napísať nápad na nové video, čo by sa vám páčilo. A neviem, či budem ešte dávať či sa to dá vôbec, na Instagram stream, to asi nebudem, neviem. Ale na Instagrame má veľmi málo ľudí sleduje, takže to je také, že neviem, či sa to vôbec oplatí. Jedine, čo by som tam asi spravil, že viem, že by sa to podarilo, tak by som podal. Ahojte, to som ja. A ahojte, nikto ma nesleduje. To som si jedine podal. A vypínam stream, to by som asi povedal. Ale keby som na YouTube, to viem, že ma veľmi veľa sleduje, takže to by bolo o dosť ľahšie. Tak. Takže by som sa veľmi potešil, keby sme dosiahli 100 odberateľov. Tak. A ak chcete takéto podobné video, o čom sa budeme rozprávať o YouTube alebo tak napíšte do komentárov.